Ahoj všetci. Chcem nahrať niečo krátke, jasné a úprimné, čo vám vysvetlí, o čom tento biznis je, bez zbytočného obkecávania. Keď ja hľadám informácie o niečom novom, chcem ich nájsť rýchlo a bez balastu. Takže presne takto vám to predstavím aj ja. Čo to je? Čo treba urobiť? Je to pre vás alebo nie? A podľa toho sa rozhodnete, OK? Volám sa Jana a v tomto biznise som takmer 4 mesiace. Úprimne, po veľmi dlhej dobe je to niečo, čo mi reálne mení život. V online svete som skoro 10 rokov. Mala som e-shop, tvorila som digitálne produkty, bola som v rôznych projektoch, aj sieťovom marketingu, venovala som sa sociálnym médiám, robila som toho fakt veľa. A stále som hľadala niečo, čo by som raz vybudovala a časom by to fungovalo aj bezo mňa. Niečo, čo by sa zmenilo na pasívny príjem. A poviem vám pravdu, väčšina toho, čo online existuje, len sľubuje pasívny príjem, ale realita je úplne iná. Ak nerobíte, nezarábate. Ak nenaháňate ľudí, nepredávate, neukazujete sa, tak jednoducho nič neprichádza. To je 99% online sveta. A potom som narazila na toto. Toto je úplne iný level. Úroveň podpory, systém, tréningy, jednoduchosť, výsledky ľudí, fakt neuveriteľná cesta. Keď hovorím, že mi to mení život, myslím to vážne. A nie som jediná. Mení sa život tisíckam ľudí. Takže poďme rovno k veci. Čo to vlastne je? Využívame niečo, čo ľudstvo miluje. Ekonomiku predplatného. Svet má predplatné na všetko. Amazon, Netflix, Spotify, posilňovne, na kozmetiku, na krmivo pre zvieratá, doplnky, dokonca aj autoumývarne. Firmy prechádzajú na model predplatného, pretože funguje. A teraz si predstavte toto. Keby Netflix pred 30 rokmi povedal, dáme vám partnerský link a za každého človeka dostanete províziu. A potom každý mesiac, keď si bude platiť predplatné, dnes by sme všetci boli neskutočne bohatí. Ale neurobili to. Tu sa však deje presne toto. A čo vlastne ponúkame? Nie sme Netflix, nemáme filmy. Sme členský klub a e-commerce platforma. Ponúkame produkty, ktoré ľudia používajú na dennej báze. Wellness produkty, starostlivosť o pleť, čistiace prostriedky do domácnosti, tie budú čoskoro, doplnky výživy, vitamíny, proteíny, produkty pre zvieratá a mnoho ďalších vecí, ktoré si ľudia aj tak kupujú každý mesiac. A to všetko vo veľkoobchodných cenách. Kvalita je extrémna a všetko je transparentné. Certifikáty, zloženie, čistota. A teraz jedna vec, ktorá mnohým vyrazí dých. Produkty si kupovať nemusíš. Áno, fakt nemusíš. Ale úprimne, bola by škoda nekúpiť si niečo, čo aj tak používaš, len lacnejšie a kvalitnejšie. A ďalšia kľúčová vec. Produkty nepredávame. Nehovoríme rodine, kúpuj toto. Netlačíme nič na známych. Normálne by som odišla, keby to tak bolo. To, za čo dostávame provízie, je členstvo. A práve to vytvára reziduálny príjem. Raz si to postavíš a potom ti to platí stále. Poďme teraz úprimne. Toto nepozeráš náhodou. Si tu z nejakého dôvodu. Možno chceš prestať s klasickou prácou. Možno už nechceš riešiť stres, dlhy, nedostatok. Možno chceš dýchať, možno chceš slobodu. Možno chceš budovať niečo vlastné. A poviem to priamo. Toto je odpoveď. Nie, nedeje sa to samo. Áno, chce to prácu. Ale je to jednoduché. Systémové a zvládne to naozaj každý. Musíš len prijať, že rast je nepríjemný. Ak chceš, aby všetko zostalo rovnaké, pokojne to zavri. Ak chceš zmenu, vytvor si ju. Koľko to stojí?
49,95 jednorazovo. Jednorazovo. 9,95 mesačne. A to je všetko. Neexistuje iný biznis na planéte, ktorý môžeš prevádzkovať za $9,95 mesačne a ktorý má takúto návratnosť. Je to neuveriteľné. Ak cítiš, že ťa toto volá, sprav ten krok. Klikni na odkaz nižšie a začni teraz. Toto je tvoj moment.